Jeff Kinney. Denník odvážneho bojka. Prvá kniha, druhá časť. Potom som nenápadne zišiel do Rodrikovej izby a potiahol som mu CDčko zo stojana. Do školy máme zakázané nosiť vlastné prehrávače, takže sme museli počkať až do obedňajšej prestávky, keď nás učitelia púšťajú von. Len čo sme dostali šancu, odkradli sme sa s Rowlym za školu a strčili sme to CDčko do prehrávača. Lenže Rowly zabudol doma baterky, takže to bolo celé na nič. Potom som dostal nápad na perfektnú hru. Jeden z nás si dá slúchadlá na hlavu a bude sa ich snažiť čo najrýchlejšie striasť, bez toho, aby si pomohol rukami. Vyhráva ten, kto na to bude potrebovať najmenej času. Môj rekord bol 7,5 sekundy, ale mám pocit, že som si pritom vytiahol aj pár koliesok z hlavy. Práve v najlepšom sa za naším rohom objavila učiteľka Craigová a prichytila nás so slúchadlami na ušiach. Zabala nám ich aj prehrávač a poriadne nám vynadala. Myslím, že vôbec nepochopila, čo sme vlastne robili. Začala nám totiž vykladať, že rock'n'roll je zlý a že nám zničí mozog. Chcel som jej povedať, že v tom prehrávači nie sú ani baterky, ale zdalo sa mi, že by ju skákanie do reči ešte viac naštvalo. Takže som proste počkal, kým skončí a povedal som: áno, pani učiteľka. Keď konečne vyzerala, že nám už dá pokoj, Rowly začal nariekať a tárať niečo o tom, že nechce, aby mu rock'n'roll zničil mozog. Prisahám, občas si fakt myslím, že mu šlibe. Piatok. OK, tak som to spáchal. Minulú noc, keď už všetci zaľahli, som sa odkradol dolu, aby som si konečne pustil Rodrikovo CDčko do sterea v obývačke. Do uší som si strčil jeho nové slúchadlá a nastavil som zvuk poriadne nahlas. Potom som to zapol. Najprv treba povedať, že 100% chápem, prečo nám dali tú nálepku s varovaním. Stihol som si vypočuť len 30 sekúnd z prvej pesničky. Potom došlo k najhoršiemu. Vysvetlo, že som tie slúchadlá zabudol zastrčiť do sterea, takže hudba išla cez repráky, nie do slúchadla. Tatko ma dotiahol do mojej izby, zavrel dvere a zavrčal. Mali by sme sa trochu pozhovárať, kamoško. Vždy, keď mi takým tónom povie kamoško, viem, že som v keli. Keď to urobil prvý raz, vôbec som nepochopil, že to nemyslí vážne. Takže som sa nechal nachytať. Kamoško, OK. Takú chybu už určite neurobím. Dnes na mňa vrieskal 10 minút v kuse, potom sa asi rozhodol, že by radšej bol v posteli, než stál v mojej izbe oblečený len v spodkoch. Povedal mi, že mám 2-týždňový zákaz hrania počítačových hier, teda presne to, čo som čakal. Asi by som sa mal tešiť, že nevymyslel niečo horšie. Na tatkovi je super, že keď sa naštve, tak za chvíľu vypustí paru a je po probléme. Keď pred tatkom vyvedím nejakú somarinu, väčšinou po mne hodí vec, ktorú má práve v ruke. Mama pri trestaní postupuje úplne inak. Keď niečo pokašlem a mama pri tom prichytí, najprv pár dní rozmýšľa, čo by som si tak zaslúžil. A kým čakám, snažím sa robiť dobré skutky, aby sa mi to ľahšie prepieklo. A po pár dňoch, keď zabudnem, že mám problém, proste príde a vybalí to na mňa. Pondelok. Ten zákaz videohier je omnoho horší, než som čakal. Našťastie, aspoň nie som jediný z rodiny, kto má problémy. Mama je teraz poriadne naštvaná aj na Rodrika. Manny sa nejako dostal k jednému z jeho metálových časopisov. Našiel v ňom obrázok ženy v bikinách, ležiacej na kapote auta. A potom ho v jasliach ukazoval ostatným krtcom. Asi nemusím hovoriť, že ma mu dvakrát nepotešilo, keď jej odtiaľ volali. Sám som ten časopis videl a podľa mňa to fakt nebolo nič hrozné, ale mama také veci doma vôbec nestrpí. Rodrik musel za trest odpovedať na kopu otázok, ktoré mu mama napísala.
Stal si sa vďaka tomu časopisu lepším človekom? Nie. Si vďaka nemu v škole populárnejší? Nie. Čo si teraz myslíš o tom, že si vlastnil taký časopis? Hanbím sa. Chcel by si niečo povedať ženám o tom, že si vlastnil taký odporný časopis? Prepáčte, ženy. Streda. Zákaz videohier stále platí, takže konzolu zatiaľ používa Mady. Mama ma kúpila kopec náučných hier a ja si teraz musím pozerať, ako ich hrá. Je to fakt týranie. Dobrou správou je akurát to, že som konečne vymyslel, ako dostať niektoré moje hry cez kontrolu Rowleyho otca. Stačí, keď svoje CDčko strčím do obalu zvaného hry, spoznávame abecedu. Štvrtok. Dnes nám v škole oznámili, že sa blížia voľby do študentskej rady. Priznám sa, že ma celá tá rada nikdy moc nezaujímala, ale keď som sa nad tým lepšie zamyslel, prišiel som na to, že funkcia pokladníka by totálne zmenila moju situáciu v škole. Nikomu nepríde na rozum uchádzať sa o funkciu pokladníka, lebo všetci sa trhajú iba o vychytené miesto prezidenta a viceprezidenta. Keď sa teda zajtra zapíšem, mám ten job viac menej vo vrecku. Piatok. Dnes som sa šiel zapísať na zoznam uchádzačov o miesto pokladníka. Na nešťastie kandiduje aj Marty Porter, známy ako kockatá hlava. Podľa všetkého to bude ťažšie, než som si myslel. Povedal som tatkovi, že kandidujem do študentskej rady. A bol z toho celý bez seba. Vysvetlo, že kedysi v mojom veku robil to isté a dokonca sa mu podarilo vyhrať. Tatko sa pohrabal v nejakých starých škatuliach v pivnici a našiel aj svoj predvolebný plagát. Slušnosť, čestnosť, znalosť. Voľte Franka Hefleho za tajomníka. Nápad s plakátmi sa dosť zapáčil a poprosil som tatka, aby ma odviezol do obchodu po nejaké pomôcky. Nakúpil som kopu plagátového papiera a s výrazňovačom a celý večer som vyrábal veci na kampaň. Musím len dúfať, že tie plagáty zaberú. Pondelok. Dnes som doniesol plagáty do školy a musím povedať, že sa mi celkom podarili. Naozaj chceš, aby sa Marty Porter stal tvojim pokladníkom? Chrrr. Hej, tratí všetky naše prachy, ty blbec. Pamätáš, že Marty Porter mal v druhej triede na hlave blchy? Škrap, škrap. Naozaj chceš, aby sa dotýkal tvojich peňazí? Hneď po príchode do školy som začal lepiť plagáty na steny. Nevyseli tam ešte ani 3 minúty, keď ich zvedal Roy, náš zástupca riaditeľa. Roy mi povedal, že nesmiem vypisovať výmysly o svojich protikandidátoch. Bránil som sa, že to s tými všami je 100% pravda a že vtedy kvôli nemu skoro museli zavrieť školu. Ale aj tak, všetky moje plagáty postrhal. Takže dnes sa Marty Porter prechádzal po škole a rozdával cukríky, aby si kúpil voličov, kým moje plagáty ležali na dne zástupcovho smetiaka. Vyzerá to tak, že moja politická kariéra je oficiálne v kýbli. Ak máte nápad na nejakú rozprávku, ktorú by ste radi počuli, napíšte mi do komentára. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mi dáte like a pridáte sa k mojim odberateľom. Dovidenia pri ďalšej rozprávke.